Nádejný mikroprojekt k prameňom starej bebravy motivoval členov klubu SOVA, environmentálnej organizácie Strom života, dobrovoľníkov a žiakov základnej školy Slatina nad Bebravou pod vedením 6 pedagógov na brigádu s cieľom vyčistenia skládky odpadu do obce Čierna Lehota. Rozvešané plagátiky na stĺpoch elektrického vedenia s nápisom Deň zeme tvorili smerovníky až k hornému koncu obce. Vo dvore občerstvovačky u chalupára Pala Ďuriša čakali 20. apríla 2013 organizátori brigády na dobrovoľníkov s teplým čajom a rannou chalupárskou kávou. Táto dnešná brigáda je pilotnou akciou našej vízie vybudovať náučný chodník, povedal vo svojom uvítacom príhovore koordinátor združenia Vladimír Dobiaš. Každý, kto mal ruky a nohy, sa pustil po vyfasovaní pracovných rukavíc do čistenia okolia horského potôčika na konci dediny v turisticky známej oblasti, ktorou vedie turistická trasa na Homolku. Do obedňajšej prestávky narástli na úpeti kopca kopy drevených konárov, plastov, železa, pneumatík a skla. Ruku k dielu pridal aj starosta obce Dušan Horák, ktorý okrem zabezpečenia odvozu odpadu pomáhal nakladať plné vrecia vyseparovaného odpadu na traktorovú vlečku. V poobedných hodinách bolo kopcom naložených 800 litrov skla, viac ako 2 tony komunálneho odpadu a 100 kg železného šrotu. Odmenou pre najmladších dobrovoľných regionálnych hrdinov bola opekačka špekačiek a poďakovanie organizátorov u srdečného chalupára Pala Ďuriša s partiou milovníkov prírody. V týchto miestach plánujeme v spolupráci s viacerými podporovateľmi postaviť posedenie pre turistov, ukazoval prstom na blízku turistickú lokalitu nedaleko potoka nadšený chalupár. Vyčistením časti brehu potoka prispeli stromáci a dobrovoľníci nielen k ochrane vodných tokov, ale aj k skrášleniu obce a zároveň podporili aj environmentálne povedomie žiakov.